Kto môže požiadať o ročné zúčtovanie dane? Po skončení kalendárneho roka má každý zamestnanec povinnosť vysporiadať daň, a to buď v daňovom priznaní, alebo v ročnom zúčtovaní dane. Čo to znamená a kto môže požiadať zamestnávateľa o ročné zúčtovanie dane? Bežní zamestnanci zväčša nerozumejú, v čom sa ročné zúčtovanie dane líši od daňového priznania. V oboch prípadoch je cieľom vysporiadanie daňovej povinnosti za celý rok. To znamená, že sa všetky vaše príjmy za uplynulý rok spočítajú, vypočíta sa z nich daň a odpočíta sa daň, ktorú ste už v priebehu roka zaplatili. Výsledkom môže byť nedoplatok alebo aj preplatok. V čom je teda rozdiel? Ročné zúčtovanie dane vykonáva zamestnávateľ a vy, ako zamestnanec, s ním nemáte žiadne starosti. Daňové priznanie si robí daňovník, či už zamestnanec alebo podnikateľ, sám. Nie je to zložité, ale predsa len treba mať nejaké znalosti zákona o daní z príjmov. Ak nechcete podávať daňové priznanie a chcete, aby vám daň vysporiadal zamestnávateľ a urobil vám ročné zúčtovanie dane, potom musíte spĺňať tieto podmienky. Mali ste len príjem zo závislej činnosti, čiže zo zamestnania, a to buď ako zamestnanec na riadny pracovný pomer, ale aj dohodár, dôchodca či študent. Môže to byť príjem od jedného alebo viacerých zamestnávateľov. Mali ste aj iné zdaniteľné príjmy, no spĺňate podmienku, že nie ste povinní podať daňové priznanie. To znamená, že to musia byť také príjmy, ktoré sú oslobodené od dane, napríklad materská alebo rodičovský príspevok, a tie, pri ktorých daň vyberaná zrážkou je považovaná už za vysporiadanú. Tiež nemusíte podať daňové priznanie, ak vaše celkové zdaniteľné príjmy za rok 2023 nepresiahli sumu 2461,41 eur. Ak spĺňate tieto podmienky, odporúčam nechať vysporiadanie na zamestnávateľa a netrápiť sa s daňovým priznaním. Zamestnávateľ vám urobí ročné zúčtovanie dane nie sám od seba, ale len na základe vašej žiadosti. Ako zamestnávateľa požiadať a čo k tomu potrebujete, si môžete pozrieť v ďalšom videu, ako vyplniť žiadosť o ročné zúčtovanie dane. Ak nespĺňate tieto podmienky, potom musíte sám podať daňové priznanie. Tiež ho môžete podať aj dobrovoľne, čiže aj keď spĺňate uvedené podmienky, ale napríklad nechcete, aby zamestnávateľ vaše príjmy od iných zamestnávateľov videl. Aké daňové priznanie musíte podať a čo všetko k tomu potrebujete, si môžete pozrieť vo videu Daňové priznanie zamestnancov v Rozum do vrecka pre zamestnancov. Ďakujem, že ste si pozreli toto video. Ak bolo pre vás užitočné, nezabudnite dať odber a like.